kapelou Suffocate Video Fame, pôjdeme cez Čechy, Slovensko, nejaká zastávka v Budapešti. Všetko to zakončíme v Bratislave na veľkej akcii v klube UOčka 19.9. Okrem Suffocate Video Fame a nás tu zahrajú ešte aj Český Hopes, Chilly Whispers a Last Chance Popradu. O after party sa vám postarajú chalani z Voodoo Beats a DJ Chewbacca. Môžete sa tešiť na vegánske jedlo od Axela, takže dúfam, že sa vidíme. Čaute. Piky od G. Počkaj. Pozrite vaše mami. Pohode. Come on. Som ostrý. Si ostrý. Ideme s kapelou Escape the Fate.